Slovensko. Dámy a páni, toto sa musí skončiť. Odchádzame od myšlienky voľného trhu, ktorý všetko vyrieši v oblasti energetiky, v oblasti potravinovej bezpečnosti, v oblasti zdravotníctva. Musíme opäť po voľbách pokúsiť sa vybudovať silný štát a my v Hlase túto myšlienku budeme presadzovať a bude jednou z podmienok vstupu Hlasu do akejkoľvek vládnej koalície, pretože nemôžeme robiť politiku, ktorá je založená na číslach, štatistikách a ignorovať nízku alebo komplikovanú životnú úroveň mnohých našich ľudí. My sme tu pre ľudí, našim programom je človek od narodenia až po dôstojnú starobu a preto budeme robiť politiku, ktorá sa vždy týka konkrétnych životných situácií ľudí, ktorí tu žijú, ktorí sa tu nadreli a ktorí teraz očakávajú, že štát sa o nich postará. A ja som presvedčený, že politika silného štátu je to najsprávnejšie, pretože takto sme dopadli, keď sme sa spoľahli na voľnú ruku trhu, že dnes trieme biedu a ľudia sa majú horšie, ako sa mali, keď sme vládli v predchádzajúcom období. A toto všetko my v Hlase sme pripravení napraviť. Máme na to skúsenosti, máme na to odbornosť, máme na to ľudí, ktorí si od prvého dňa vedia vyhrnúť rukávy a okamžite začať tieto problémy riešiť. Ale hlavne chrániť občanov tejto krajiny a chrániť ekonomiku, od ktorej sme všetci závislí.